OK, takže my vás vítame u našeho prvého videa. Máme tu unboxing našej prvej pyrotechniky za rok 2025. Bude tých unboxingov ešte viac určite, ale dneska tu máme takúto menšiu krabicu, ktorá stála 24 €. Takže poďme si to otvoriť. Máme tu takýto ako by som to nazval, rezák veľký. Takže poriadne. Či kokos zahrať. Už sa tu dostávame do toho. Troška. Všetky produkty, akože pyrotechniku máme zo stránky Ecopyro, takže určite nabehajte tam nakupovať, pretože myslím, že tam majú dosť akože také priateľné ceny. Máme tu ďalšia páska. Ďalšia páska. Máme tu, počkaj, to je krabica od nejakého Martinus, ty kokos. To je tá knižnica, nie? Čo mi donesli knihy? No ešte, som sa tak nasral, keď mi donesli knihy, ty kokos. Kolega mi pomôže, ty kokos. No. No. Ešte hádam, že aj vnútri bude nejaká výkon, ty kokos. To by mňa niekedy, Ešte raz? že už to podľa mňa nebude žiadna výkonu. Keď je to zalepené. To je pekne. Tak. Zapálené to je akože výborné. Tu už len páska takáto ľahká, čiže to už pôjde ľahko. Na tejto strane to už bola aj oná hľad. Ja si to podľa... Dobre. Nechaj tak radšej. Nechám to radšej tak. No a už tu vidíme prvé veci. Samozrejme ďalšia výplň, prečo nie? Však aha, hej, kto by chcel výplň, aha, hej, vidíme, že... Ako... Si pekne tu odložíme na zem a už tu vidíme prvé veci. Ty kokos. Tak, no, takže sme tu a ako prvé, tak máme tu Dumbo Mikro, takže to asi každý pozná. Hej, proste klasika Dumbo Mikro. No, dobre. Tu je ďalšie, hej, čiže máme dve krabičky Dumbo Mikra. Takisto Dumbo Nano nesmie chýbať, proste stará dobrá klasika. Fakt ako odporúčam tieto petardy, pretože aj keď sú malé, neviem koľko majú gramov, 0,17 alebo koľko, alebo neviem koľko majú gramov. Aha, tu je NEC na celú krabičku, kde ich je 40. 9,6 gramu. Čiže 40 delené 9,6 je koľko, neviem, ale no, proste odporúčam tieto petardy, pretože proste sú také malé, ale sú fakt ako dobré. OK, ako ďalšie tu máme, toto mám napríklad tento rok úplne prvýkrát a to sú explosive bally. Toto bude aj v špeciálnom videu, takže určite dávate odber, pretože toto je fakt ako ultimátum, toto fakt ako treba vyskúšať. Sice to stojí troška viac, ale myslím, že za ten efekt, za to všetko, čo to dáva, ty kokos, ako fakt ako odporúčam. No, ako ďalšie, toto som mal aj minulý rok, Kalašníkov 70 ranový, je ich tam 5 kusov. Ten, kto nevie, o čo sa jedná, je to proste koberček 70 ranový, jo. Ako ďalšie, toto mám tiež prvýkrát a na toto sa musím teraz pozrieť, pretože ma to strašne zaujíma. Ja si toto tu odseknem. Jedná sa o Kalašníkov 200 ranový koberček.
Ty kokos. Ale aké to je špinavé. Ja tu kolegovi troška zasviním nestol, ale to dúfam, že nevadí. OK, kokos. No. Toto už je pekne zabalené, pretože toto tu je čisto len spravený akože koberček. Proste z pätačok, ktoré vidno, toto je pekne zabalené. Vyzerá to fakt ako dobre. Na toto sa teším strašne. Aha, tu máme ony. Tu máme... Aj to smrdí, ty kokos, áno. Pyrotechnikou. OK. Na toto sa teším. Toto bude určite, ak to vyskúšam a bude to fakt dobré, tak si určite objednám ešte ďalší. O čo sa jedná? Je to... Jedná sa o futbalovú pochodeň, alebo pochodeň, no, proste dymovnicu. Je modrá, ako vidíte, blue, hej. A myslel som si, že toto bude troška väčšie a neviem popravde, ako sa to spúšťa. Aha, toto sa má asi zapáliť. Toto otrhnem a vlastne toto vyzerá jak oné. Single shot. Či to pôjde stať? A to je vnútri. Čiže to asi zapálim stadiaľto a stadiaľto to pôjde asi. Uvidíme, je to futbalová pochodeň, čiže teda dymovnica, no tak. Uvidíme, mám to prvýkrát, čiže zaujíma ma to. Ako ďalšie, tu máme slavné pirátky, toto nesmie chýbať v každom unboxingu, pretože toto je fakt ako legendárne a fakt ako je ich tam 100 a myslím, že sú ešte trošinko možno, že horšie ako Nano, ale čo ja viem, obidve sú dobré. Dobre, ako ďalšie máme tu bombky, ktoré sú už také špinavé, ty kokos. Špinavé sú riadne, od prachu sú. A sú aj odbalené, čo troška no, akože, no ale, no troška je to špinavé, celý ten balíček. A výroba? Pozrite sa na to, že to je špinavé. Je to od Klásku a výroba, je to tu po nemecky asi, je to tu po nemecky, ale 2022, takže v podstate nová výroba, som už od toho špinavý. Dobre, ako posledné tu máme Mini Dum Bum. Toto mám napríklad prvýkrát a zaujíma ma to, že ako to bude búchať. To je 2022 zase a myslím, že to bude búchať docela dobre. Myslím, že všetky produkty od Dum Bumu tak búchajú akože perfektne, tak je to už kategória F3, čiže tak. OK, takže toto je všetko. V podstate každý mesiac alebo každé 2 mesiace budú nové unboxingy, pretože viete ako peniaze dochádzajú, ale tohto tu všetkého bude tak 3-krát viac, ešte 4-krát max. Budú tu kompakty, ale to už sa môžete prekvapiť v ďalších unboxingoch. Takže dajte lajky, dajte odber, pretože určite na tomto kanále to chceme rozbehnúť a budeme robiť testy z tých petárd a všetko toto. Takže tak no. Takže napíšte dole do komentárov, že čo si myslíte, že čo je z tohto tu najlepšie a my sa vidíme v ďalšom videu, no. Takže